pekné. Chalani sa už zoraďujú na čiare. Vládko si ešte pripraví Bčku poriadne. Pánovi rozhodcovi sa niečo nepáčilo. Drží, takže fotka do rodinného albumu. Malý Lapáš, muži sú pripravení na štartovej čiare. Biela zastávka hore, takže Malý Lapáš, muži, nech sa páči. Takže výsledný čas 15:27. Ľavý drž rýchlejší, krásnych 14:72. Ale výsledný máme na pravom, čiže 15:27 pre Malý Lapáš.